Takže zdravím vás, moje meno je Peťo a vítam vás pri ďalšom videu na kanáli Peter David Talk Show a je tu môj kamoš. Áno, dneska si dávame challenge s čujomačkou, extra palivo, výrobca Vitava. Môžeme sa to rovno vrhnúť. Ideš prvý, Peťo. Takže Peťo ide prvý. To vidím. Náhodou pôjde. Čo je? Náhodou, mňam. No ale nosí. Nosíte. A idem aj ja. Ja som zapojím, že sme to Ona. si dám teraz zápal, to přišla hrobo. Rohýčky. Ok, sme späť po menšej komerčnej prestávke a to ma neodpili, tak tu mám už aj mlieko, že je to hrad na mňa, asi poviete to je jak vodu. Čo nám ide 5 minút. Vôbec nepaliec to pekný, jak normálne. Nechčal som aj polievky polsko. Trošku to už pálí, to cítim. Nie trošku. Ja si napijem trošku tejto mini kofolky. Ja to asi nedopijem celé. Čo? Dáme. Ja to štípe strašne. Keď ho pozrite, tak som aj trochu červený už. Náhodou, ja som dosť bielý. No, ty hajzel. Peťo to dopije za mňa. Piotr používa heky. Peťo to za mňa dopije. Ti si mám dať ešte do sústo. Dáme si to. Dajme si 5 sekundové liatie. 5 sekundové liatie? Kurva, tak to asi skápem. 3, 2, 1. Nie, počkaj. 3, 2, 1. Fuj. Nie je žiadne vtipavé, ale ja nemám rád strašne aromatické veci. Dobre, ja už som asi skončil. Chcete vidieť, že som to nedal. Ja si to ešte trošku potvorím. Si to dopí celé. Daj mi nožnice. Jak to zase grcať, neviem, kde sú nožnice. Wow. Peter. Môžeme kúpiť niečo iné, napríklad Chubby Bunny. Mohli kúpiť. Ukáž to. Víte, nie je to až tak, nie, práve že to je rovnaké, skoro, no keď tam vidíš, si vyplývalo trošku viac. Takže toto si necháme asi do budúcna. No. Dobre, takže to by bol koniec tohto challenge, snad sa vám páčilo, ak áno, hoďte like. Koment aj odber. Áno, a my sa vidíme u ďalšieho otávku, asi. Alebo challenge. OK, takže čus.